Dajme kompromis, áno. Dáš mi Marsku a môžeš mi týkať. Ale do piče. Dám ti jednu libru. Áno. To znamená, že sem dve Marsky. Nič ti nedal. A my si pôjdeme dať drink. Drž hubu, právnik. Tak nechaj túto euro a bež si dať drink. Tu je euro? Dobre. Ja si prosím zapáliť s vami Marsku do piče. S nami asi nie, lebo my nefajčíme, ale môžeš ísť tam vedľa. Ja si sa s vami zapáliť. Jano, Počúvaj ma, je ti na Jano, chceš dve Marsky za euro? Vidíš, pozri Jako? sa. Chceš dve Marsky za To euro? ber, Harry, Bež sa, Harry. Harry je kokot. Ja som kokot? No, Tak to má za 2 eurá. no dávaj. Najprv daj bankovky. Počkaj, čo je to koľko? Koľko to je? 2 eurá. Ale to je euro. Težko, ako ty nevieš držať piču. By som ho predcenil, hajzlo. Počúvaj, právnik. Právnik to vybaví. Daj mu peniaze, právnikovi daj peniaze, ja mu dám Marsky. Daj mu 50 centov za cigarety a 1,5 euro mi vrát. Dobre? A počuj do piče. Dobre? Idem to rozmeniť. Dobre? A dones nám po drinku. Ale ty si tu máš euro, Janko. Tu máš Marsky. To má za... Počkaj, to je za to euro, tie Marsky. Hej, právnické služby. Nie. On povedal 50 centov. No? Nie. Ale Euro za 2. Pošlo do Euro piče. za 2. Pošlo do ja som piče. ho zrušil, čo sa No, bojíš? jasné to. Ujeme ty právnika. Zbýva, to nevadí. No, to by bolo diskutabilné. Dobre, Čo je? počkaj. Ale ty máš tie Marsky, tak čo teraz? Už má Marsky. Koľko treba mu to povedať? Euro. Euro, tak si povedal na A začiatku. koľko tam je? Euro. No tak mi to daj. No, to vidíš. Výhodný biznis. Môžem ďalej nerozprávať. Výhodný biznis. No a teraz ideme na drink. A ešte si dám drink od teba. Nezlo nebude, ale ide bude zle. Ale do piče do konožky. Lebo čo? Prečo je právnický? Spravíme s nich 5 do školky? 5 čo? 5 do školky? Proste on si verí, že má silu a že vás rozseká, ale... Jakože normálne nepôjde nám do Čo školky. môže s tými lapkami? Je rád, že Ako si ja? si naje. Áno. Jako? Aladár. Pozri sa, Aladár, to už je vača Nemusíš korba to od teba. píšať cez post. No, môžeš Á, si to dobre, láska. Všetko pre teba spravím. Tak ahoj, tak hodiť. Nie, Hodiť. Prosím. právnický, poďme si sa na stôl. Vedľa. Ja mám drink, Jano, však to... Vlása Bez toho sa nedá. Však ty Nechceš si tú bereš. hrušku? To je iná reč. Kuliare, nezabudni si ich tu. Poď sem, právnik, zvedaj. Čo? Postupujem. Však ale... Cigarety. Počúvaj, ktoré boli moje drinky ešte? Ani jedno nebolo tvoje. Ty máš to malé pivo. Malé pivo. Nikto im sa. Seriously.